No a poďme pekne, ale postupne. Je niekoľko ľudí, ktorí podpísali lukratívne kontrakty. Budeme sa venovať úradu podpredsedu vlády pre plán obnovy. A ako som spomínal, spoločný menovateľ jeden, a to je prepojenie na stranu Hlas. Tak prvá osoba, Monika Ivanusiková, zarába štvornásobok priemerného platu, je čerstvá absolventka vysokej školy a vraj dozerá na implementáciu v oblasti vedy a výskumu. Samozrejme, ktorý študent alebo čerstvý absolvent by nechcel takú brigádu za štvornásobok priemerného platu, za 40 eur na hodinu. No, podarilo sa to asistentke ukričaného poslanca Hlasu Michala Barteka, ktorá zároveň je aj šéfkou mládežníckeho Hlasu, mládežníckej organizácie tejto strany. Druhé meno, Filip Sirotiar, ktorý je na výplatnej páske, štvornásobok priemerného platu. Je to majiteľ modelingovej agentúry a herec a podľa úradu podpredsedu aj autor koncepčných dokumentov pre výskumnú a inovačnú autoritu. Okrem iného, bývalý asistent poslankyne za Hlas Pauly Puškarovej. Ivana Lašová, trojnásobok priemerného platu, podniká v Realitách. Je to dlhoročná spolupracovníčka odsúdeného podvodníka, pána Jozefa Majského, a je prepojená aj s hlasáckým primátorom z Banovec nad Bebravou, pánom Gašparikom.